Tomáš, myslíš na iné ženy? Nie, len mi odpovedz na otázku, áno alebo nie. Keby hej, toto je to najbezpečnejšie miesto na priznanie. Prečo? Myslíš, áno či nie? Mlčíš, takže áno. Lezie ti mama na nervy? Toto ako s tým súvisí? Odpoveď. Bože. Mlčíš, takže áno. Áno. Lezie mi moja mama na nervy. No, si na rade. Mlčíš, takže áno. Bože.